Už videli dneska 9 zápasov, to najlepšie naozaj ešte len pred nami, ale taktiež je tu aj dnes posledné štúdio Patrik Rytmus Vrbovský. Vítam ťa tu a ako si zatiaľ spokojný s gala večerom, ako si užívaš tie zápasy? Paráda. Je to ostré, baví ma to. Čo viacej si človek môže prijať na sobotný večer. Bol nejaký výkon, ktorý ťa naozaj tak, že najviac zaujal? Všetky výkony sú dobré, najviac ma zaujal tam, kde mu ten týpek rozkopal nohu a muselo sa to zrušiť. To bolo zaujímavé, taký zaujímavý zvrat. Tak myslím si, že tú istú odpoveď nám dal aj Lajos Klein, takže vidíme, že je to aj potenciálny kandidát. Ale aj tento posledný zápas bol zaujímavý tiež. Tých výkonov je veľa, ak by sme mali vyberať výkon večera, tak asi by to chvíľku trvalo a to si vezmi, že naozaj tie posledné zápasy nás ešte len čakajú. Je to aj samozrejme návrat kráľa Milana Paleša. Ako vnímaš tento jeho zápas? Očakávaš, že sa mu podarí uhájiť tú domácu pôdu? No, prajem mu, nech samozrejme vyhrá, ale v takomto športe človek nevie, čo má čakať. Keď sa stretnú dvaja dobrí borci, tak tam proste rozhoduje jeden okamih. A ty už máš práve aj nejaké osobné skúsenosti a určite aj vnímaš celkovo tie bojové športy inak, možno ako pred niekoľkými rokmi. A keď tu takto sedíš pri ringu a vidíš, že ako tých bojovníkov, ako nastupujú do ringu, možno pripomína ti to tie tvoje osobné skúsenosti, tie tvoje zápasy, že aké pocity asi práve prežívajú? Nerad by som to porovnával, lebo toto sú proste športovci, ktorí s tým chcú ako niečo dosiahnuť. Určite, čo sa týka aj profi sféry. Za mňa je to v úrovni hobby. Takže vôbec by som to neporovnával, ani by som to tu nerozvíjal. Samozrejme, ale už si do toho ringu vstúpil, bojoval si napríklad naposledy aj s Gáborom Borárošom, ale mal si už zápas aj s Markom, ktorý je tu dnes v úlohe komentátora. Ste od toho zápasu v kontakte stále? Jo, píšeme si. Aj dneska už sa trošku porozprávali, prehodili pár slov. Prehodili. A vieme, že Marpa teraz čaká v máji zápas s Carlosom Vémolom. Máš nejaký tip, alebo komu budeš držať palce v tomto zaujímavom súboji, ktorý nás čaká v máji na Octagon Underground? Ja ich obidvoch poznám, sú to dobrí proste chalani, športovci, ktorí makajú a držím palce tomu, ktorý sa lepšie pripraví. A ty si vlastne aj v jednom z tých rozhovorov povedal, že aj teraz povedal, že OK, u teba je to viac také hobby, ale vnímaš aj ty, že môžeš tým, že si sa postavil do ringu, tým, že si išiel do zápasov, tým, že si absolvoval tú tvrdú prípravu, že možno inšpirovať ľudí, ktorí by sa inak o tých bojových športoch nedozvedeli, ale práve, že sledovali už celé tie roky teba a teraz ty si ich inšpiroval k tomu, aby skúsili ísť na tréning bojových športov. A jaká je otázka vlastne? Či vnímaš to, že môžeš inšpirovať naozaj ľudí, ktorí inak by sa nedostali k tým bojovým športom, keby to nevideli napríklad u teba, na tvojich stránkach, na tvojich sociálnych sieťach? No takto to berem. Že chcem proste ľuďom ukázať aj po 40-ke, že môže si dať proste prípravu a proste nejaký challenge, ktorý ti je extrémne nekomfortný. Alebo možno namotivovať ľudí, ktorí už nepotrebujú nič robiť a majú pocit, že už sú závodov. A vystavovať sa proste takýmto nekomfortným situáciám. Takže takto to berem. Keď si išiel na tvoj prvý tréning bojových športov, asi teda aj konkrétne boxu, myslel si si, alebo vôbec veril by si tomu, že to potiahneš takto ďaleko do dvoch zápasov? Vôbec. Začalo to proste iba, a stále si myslím, že je to v hobby úrovni a ani nemám pocit, že kam som to dosiahol. Nikde som to nedosiahol, iba proste to milujem. Som strašne rád, že niečo takéto v môjom živote je a som strašne rád, že každý deň idem do gymu proste a je to v úrovni sparingovej s ľuďmi, ktorí sú z profisféry a som strašne za to rád, je že niečo takéto v živote mám. Taký ten pokorný prístup je možno aj niečo, čo ťa zaujalo na tých bojových športoch, že sú naozaj profesionálni, trénovaní športovci, ale naozaj väčšina z nich sa stále snaží k tomu pristúpiť pokorne, mať rešpekt, úctu k tomu súperovi. No, mám taký pocit, že už je to taký showbiznis, trochu. Napríklad v tajskom boxe to nevidím. To je inak zaujímavé, tam dnes na je, to je tam aj tá hudba, aj to všetko, je to také duchovnejšie, by som povedal. Ale z MMA sa stalo, by som povedal, že úplne showbiznis a za to môže aj ten McGregor, že on nadstavil nejakú latku a tí mladí, nádejní športovci sa mu chcú podobať. No a v boxe to bolo tiež odakživa, že proste priťahovalo to strašne veľa ľudí a čím viacej treštolkov a čím viacej príbehov a emócií okolo toho, tak tým viacej sa ľudí o to zaujíma. To tak proste je, ale vždycky sa to ukáže všetko v ringu.
naozaj tá dobrá správa je, že dnes na PML ten threshold naozaj hádam ani vôbec nebol, ani sa nevyskytoval, ani nepredpokladám, že ten threshold uvidíme, ale čo uvidíme, tak uvidíme ešte parádne športové výkony a okrem teda Milana Paleša je tu napríklad aj Braňo Zuzák, alebo potom ešte... S tým som sparoval. No, tak skúsme možno približiť tie sparingy s Braňom Zuzákom. Ako ho vnímaš ty ako bojovníka? No, tak taký tvrdý maco, ale vôbec neviem, aký je v tajskom boxe. Ja som si iba boxoval. Tak. No tak dneska sa možno niekáž prekvapí, no a ešte potom jeden veľmi zaujímavý duel s Strahyňa Mitrič v ťažkej váhe. Tešíš sa nejako špeciálne aj na tie zápasy ťažkých váh? Pretože naozaj tam sa hovorí, že jeden úder môže rozhodnúť v každej sekunde. Jasne, že sa teším. Teším sa na všetky. A klobúk dole pred všetkými, ktorí dneska nastúpili do ringu a mali prípravu. To je jedno, či niekto vyhrá alebo prehrá, ale cením extrémne každého. Ďakujem, Patrik Rytmus Vrbovský, no a gala večer PML 2 tu v Žiline pokračuje a čaká nás ešte absolútne vyvrcholenie na Octagon TV.